OK ľudia, vítajte v mojom videu. Dneska som vám chcel povedať a hlavne ukázať. Ja som bol celkom mainovať na mojej ceste domov, ako som bol túto, tak tento tu nový pes bol túto. A potom ako hneď som si musel zobrať kostičky a mám už nového psa, no. Takže hej, akože ako budem volať týchto dvoch, akože ja viem, že ich môžem možno zobrať niekde, ale ja sa bojím, že zomrú. Takže ak vy chcete vidieť nemajnovať, tak vám pustím to video. Baba. Dúfam, že to ale budete počuť. A nie tak sorry. OK ľudia, vítajte v mojom videi. Prepáčte, že som bol taký hlúpy. Toto je iný klip. OK ľudia, vítajte v mojom videu. Dneska sme tu v sérii číslo 4. A ak sa pýtate, čo mám toto tu, ja viem, že by mal byť ticho, ale idem preč iba na nejakých 5 minút. Tak. A späť tu, výletu. OK ľudia, vítajte v mojom videu. Dneska sme tu v sérii číslo 4. A ak sa pýtate, čo mám toto tu, tak som vám chcel poďakovať pre 19 odberateľov. A hlavne, akože keď ja som urobil toto tu, tak to dostalo veľa views, aká zliadnutí. Takže vám za to veľmi ďakujem. A poďme na dnešnú sériu. Áno ľudia, toto je už celkom nuda, toto pre mňa natáčať, ale stále vás mám celkom rád, takže aj keby sa by mi už nikdy nechcel natáčať, tak budem natáčať. Áno. Som tu s mojím psom, ale ja sa bojím, že on vie umrieť. Takže preto si ho chcem... Sorry, pardon. OK ľudia, vítajte v mojom videi. Viete čo, toto je epizódia... Pardon, že som to nenatočila, ale... Áno, môj gól je získať diamanty. Síce som to plánoval prehnať pre sériu číslo 5, ale to vyjde zajtra. Ale som sa rozhodol byť dobrý na vás a tak som vám chcel povedať, že nebudeme tu v tejto sérii nebudem získať diamanty, pôjdem do Netheru. Fakt ale. Takže som tu celkom nazbieral nejaké vecičky. Hlavne dúfam, že nezomriem. Ja viem, kde je láva, iba práve teraz neviem, ako sa to tvorí. Takže budeme potrebovať diamantový pickaxe, čo ja viem. Ja som moc nechce cheatovať, ale budem to musieť spraviť. Ale aj tak, keby som by chcel cheatovať, tak sa to nedá cheatovať, lebo keď ja si zoberiem tie dve lávy, tak potom sa stane, že ja nebudem mať dosť, aby som to spravil. Takže ja toto moc nechcem robiť, ale budem si musieť darovať. Chalani a babi, pardon, že cheatujem, ale zvlášť. Pardon, ľudia. Pardon, akože sa vám fakt prepačujem, ale fakt pardon ľudia. A keby ja by som bol hlúpy, tak by som si priniesol iba mojich psov do Netheru, čo by som bol fakt ale hlúpy. Ale teraz potrebujem ešte nejaké bloky, síce... Asi budeme musieť si zobrať jeden log, no... Fully birch. Ale akože môžeme si zobrať jeden. Takže poďme na to.
Akože ja viem, že už je toto iba séria 5 a idem pomaličky do nedru, však v jednej sérii, čo som, keď som ešte nemal môj kanál, keď som si iba filmoval pre seba, tak napríklad som išiel do takého sídu, kde bolo presne 10 obsidiánov v tom tam niekde domčeku. A proste tam bol aj Iron Golem a hlavne tam bol aj Flint, takže som hneď išiel do nedru. Takže poďme na stavanie. A keď sem rozmýšľať, kde si tu postavím, asi sem, no. Raz, dva. Ale ja sa fakt nemôžem pomýliť. Inak som cooked. Raz, dva. Toto vyzerá celkom dobre. Áno, budem musieť robiť toto, lebo aby som mohol ísť celkom hore, no. Tak si budem musieť zobrať toto. By som išiel takto tu hore. Pozrieme toto tu. Raz, dva. Posledný. A teraz raz, dva a bap. Mali by sme to mať ľudia. Let's go. 7. Už technicky, čo môžeme už iba urobiť, je postaviť to naspäť. Raz, dva, tri. A trofej aj naspäť. Takže sa mi toto fakt sem nechcelo ísť, ale čo musím urobiť, to musím. Akože fakt, ak ja zomriem, tak mám aj kópiu sveta. Let's go. A ešte predtým, ako sem vstúpime, tak si idem dať kópiu iba, ak zomriem a všetko nebudem mať, takže počkajte. Áno, ľudia, už tu mám pár svetov. YouTube svet, áno, mám aj kópiu. Takže hej, toto máme. A kopírovať svet. Kopia YouTube svet. A toto je tá. Takže hej, takže mám takú kopiu, keby sa niečo stalo. Hej, ako vy vidíte, toto je tá kópia. Kde skončíte ako vždy. Ja som sa otočil ku tomu baráčiku. A teraz sa kliknem sem, tak sa na ten baráčik nebudem kúkať. Aha. Loadnem sa. No. Kámo, ja nemám celý deň. No, loaduj sa. Sice už začína byť noc aj tak, ale loaduj sa. Čo mám, zlú Wi-Fi alebo čo? Kámo. No. A hej, ja som sa nekúkal na tento baráčik, takže a ešte ja viem, že v Netheri to je celkom ťažšie, takže si pre istotu ešte zoberiem, si vykraftím 2 pickaxey pre istotu, ľudia. Nikdy si nemôžete byť istí. Nie si istí, poistí. Ja viem, ale to nebude fungovať asi. A ja viem, že vy už ani nemôžete dať Water Bucket Clutch Nedry, čo je celkom smutné. Takže Mojang by to tam mal pridať, ale tak, inak Greči, čau svet. Iba dúfam, že ja nezomriem v tom Nedri. Plus nebuď na zemi. Počkaj, what? Yes! Kamo, ups, no. Kamo, ja práve teraz nechcem zomrieť. No. MG ľudia. Konečne už nie sme v tej jaskyni. Ježiš, že som sa zlakol, že idem padnúť.
nederák. Kámo, ja som nechtěl do toho vstúpil, no. Ale stále ma to nezaujíma, no. Ale teraz čo ma zaujíma, lebo som nemohol nájsť to dlho. Počkať, my sme už 10 minút v tomto videi. Takže pardon, iba mám už 5 minút na natáčanie, takže vás neviem kým ja budem naspäť v mojom svete. Ľudia, ja neviem, či to vidíte, ale kde sa ten typek zasekol? Rip. Aha. OK, ľudia, sa mi zdá, že už sme celkom hotoví. Tu lebo som celkom dlho majnoval. Tak sa poďme teleportovať. Dúfam, že toto bude fungovať. 132 60 minus 22. Yes, funguje to. OK, už sa mi zdá, že som mal dosť nederu zatiaľ. Konečne už som doma. Počkať. Ale koľko to veľa. Let's go, ja budem bohatý, kámo. V ďalšej časti sa posnažím nejako dostať Ender Pearl. Takže hej, to je jedine, čo vám prezradím. Sice som už použil celkom moje pickaxy, takže hej. A ďakujem pre pozeranie, tuto bol Samko a peace ľudia.